Teraz sa naučíme vytvoriť projekt v tomto programe Imagine a bude sa volať živý obraz. Živý obraz je obrázok, ktorý má normálne pozadie a pohybujú sa na ňom postavičky, ako keby boli živé. Teda najprv si musíme zmeniť pozadie, dáme príkaz stránka, pozadie zo súboru, pozadia a tu si vyberáme nejaké pozadie, na ktoré si klikneme, to sa nám zobrazí na pravej časti. Napríklad polec so strašiakom. Vložila som a zmenilo sa mi pozadie na polec so strašiakom. V strede ma čaká jedna korytnačka, ja k nej ešte pridám ďalšie kamarátky. No a túto korytnačku v hornej časti zmením na motýlika. Motýl. A tento motýlik bude lietať do kruhu. Takže naučím mu nový príkaz lietaj. A chcem, aby lietala, teda aby opisovala kruh, tá korytnačka. Aby robila kruh, tak potrebujeme, aby opakovala pohyb 360 krát, preto lebo kruh má 360 stupňov. Opakuj, lebo opakovala príkaz nepozná. Opakuj 360. A za hranatou zátvorkou napíšeme príkazy, ktoré má vykonať, aby spravila kruh. Teda hranatá zátvorka. Na kruh, keďže má 360 stupňov, tak aby po maličkých krôčikov chodila po jednom krôčiku a otáčovala sa postupne o 360 stupňov vpravo alebo vľavo, to je jedno. Teda o 1 stupeň. Takto spraví 360 stupňov postupne a nakreslí kruh. No teraz ešte sme zabudli, aby keď bude robiť tú kružnicu, aby nezanechávala za sebou čiaru. Teraz keď na to a ešte jednu vec sme zabudli. Musíme nastaviť udalosť, kedy má tento príkaz vykonať. Takže pridaj udalosť pri kliknutí myškou, nech kreslí kruh, teda nech spraví slovko lietaj. A nech ho nespraví až tak rýchlo, ten kruh ďalší, ale dobre, potvrdíme. No a teraz vždy, keď na ňu klikneme, tak spraví kruh. Znova otvoríme rodný list. Má tu nastavené, že pri kliknutí má lietať, no ale ona lieta a zastane, spraví kružnicu a zastane. Aby sme to plynulé lietanie nastavili, takže dáme každých niekoľko sekúnd, dáme nech pomaličky krúži, takže dajme čo ja viem, 500 milisekúnd, nech lieta. Do hranatej zátvorky slovko lietaj vykonaj. Tak, teraz vidíme, že spraví kružnicu, počká tých 100 milisekúnd a spraví novú kružnicu. A takto sa ten motorček zapína každých 500 milisekúnd. Takže takto sa pohybuje motýlik po obrazovke. Teraz môžeme dať príkaz pre ďalšiu korytnačku. Rodný list otvoríme. Zmeníme korytnačky tvar na napríklad psíka. Kdeže si psík? Pes beží.
No a vieme, že keď by sme nechali tento uhol, tak by potom sa pohybovalo vo zvislom smere, takže musíme nastaviť smer 90 stupňov. Udalosť znova dajme pri kliknutí a nech pri kliknutí psík sa hýbe, teda hýbi psa. Nemôžem nazvať príkaz tak, že tam bude medzera. Musí to byť súbor písmen bez medzery, takže slovo hýb sa musím napísať spolu. No a aby rozumelo, čo to znamená to hýb sa, tak ho to musím naučiť, toho psíka. No, hýb sa, to znamená, že psík sa bude pohybovať náhodne, teda každých YZ, každých niekoľko milisekúnd dáme napríklad 1000. A do hranatej zátvorky nechodí dopredu tých 20 krokov, ako predtým v minulej lekcii. Skúšame. A zabudli sme zdvihnúť pero, chytro zastavme ho. Takže zdvihnúť pero, aby nezanechával za sebou čiaru. No. Ja som dala každých 1000, to je veľmi vysoké číslo. Čím dám vyššie číslo za slovkom každých, tým sa psík, alebo tá korytnačka bude pohybovať pomalšie. Takže zmeníme príkaz na menšie číslo, tu sa nám objavil. Takže zmeníme 1000 na 100. Už pôjde rýchlejšie. Áno. Takže a túto korytnačku zmeníme, dáme hneď pero hore, aby sme na to nezabudli. Zmeníme jej tvár na nejaké ďalšie zvieratko. Napríklad som tu videla ježka. Ďalej nastavíme udalosť pri kliknutí a pri kliknutí nech kráča. Čo to slovko kráčaj znamená, naučíme korytnačku. No a nech opakuje napríklad 10 krát, že nech ide dopredu 20 krokov. No a teraz, musíme ešte otočiť aj ježka o pravý uhol, ale keďže sa má dívať doľava, tak o záporný pravý uhol. Takže dáme pred 90 znamienko mínus a potvrdíme. Presunieme ježka pravým tlačidlom, nevyberáme si zmienka 1, ale presúvaj. Dám ho sem do dolnej časti, aby ho bolo lepšie vidno. A teraz, keď na ňo kliknem, tak sa ježko posunie a zastane. Takže vytvorili sme živý obraz, na ktorom motýlik sa pohybuje do tvaru kruhu, psík sa v kuse posúva rovnomerným pohybom a keď kliknem na ježka, tak sa tiež posunie niekoľko krôčikov. Vašou úlohou je vytvoriť svoj vlastný živý obraz s vlastnými zvieratkami a vlastnými pohybujúcimi sa korytnačkami. Ďakujem za pozornosť.